Čaute ľudia. Chalani tu robili priehradu. So ideme na to pozrieť. Niekde tam je. Tam v tých miestach je. A už ma tam čakajú. Čaute. Čaute, borci. Čaute. Čo sme tu urobili? Reálne tu bolo úplne vytopené, on tu skákal. Reálne, dívajte sa, jak je to vytopené. GG. Ale toto je už... Není možné, tak ja to idem skočiť, OK? Čaute. Tak ja to idem skočiť. Čo? OK. OK, dívajte sa. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10. A toto sú také mikro. To sú tie, čo to drží. Čo stalo? Už tu ide. Aha, on tu rozbil lies. Pozum to. Ty to posúvaj. Viete? A chalani, žiadne nadávky. Tak ja viem. To. Urobila si tu taká priehradka mini. This is pizza. Tomto je pizza. Viete? No, tam je ďalšia priehradka. To sa tu snaží. Mišo, poj, pozdrav. Pozdrav, čau. No. Ty vole, Paľko, zabil. Hovoríš meno do kamery. A tak ozvanie Michal Mikušík. To je jedno. Ja mám tam daný M2, alebo tento, že Mikušík. Dívajte. M2. Však pred chvíľou sme boli, jak tuto bola tá. A zrazu iba taký. A dívajte sa, jaká je tá voda. Dívajte. Je takto. A im je to jedno proste. A však ich už mám na dva. Počkajte, si ich mal nepremokavé. No. Takže ti premokli. A ja som postavil do toho puštia vody a tam to premoklo. Ideme to skúsiť prejsť. Mámovia, a my už máme nejakú hodinu. No, hodinu a my sme tu urobili asi tak 50 priehrad. My sme tu urobili 50 priehrad a každý sa nám zničili. No, všetko sa nás. No. A táto posledná nám sa vydarila. Hej, to je úplne GG. Dávaj aj ten telefon hore. Ja viem. Pani učiteľka. Pani učiteľka. Ale je naša. Tu čo je tam pod tým mostom? Čo je tam? Čo ja viem? Dívajte, poďme tam myšlo. Ideme. No čo je? Čo robí? On tu prská, fuj. Ja, aha. Kokos, musíme zmažovať kopu, lebo... Poď, Michal. Ok. Poďme dozadu, tam pod ten most. Ukážeme im náš parkour. Hej, my tu máme parkoury, tu skáčeme. A dívajte sa, počkajte. Toto keď prejdeme, to je takto. To keď prejdeme, dívajte sa, ako je pekná obloha. GG. Dívajte sa. On sa tam vytrie. A teraz tu máme, že takto ty sa odtiaľ to rozbehne. A šmykne sa po koleno. Asi takto. Dorči. Takto. OK, a tuto je náš ďalší parkour.
Že... Tuto je náš ďalší parkour. Tuto vidíte hore po schodíkoch. A tuto bežíte. Tuto je taká kopa snehu. Ako keby. Tu skočte dole. Ešte, že odtiaľ tu. Aha, je on. Teraz on. To je rozdiel. Poď, skáč. OK. Prečo všetci 6, 7? To je také staré. Napíšte nám do komentárov. Ja lebo ten lož, Čo? sme to dobre natočili a dobre. Ale ne. Tak, napíšte do komentáru, čo mám na budúce natočiť. Asi tak. Ja dostávam komentáre, že pújme si, alebo že ešte som dal, že o Brainrota, že wow, super. To je všetko. A počkaj, to sú cibulky, to je krabička z cibulek, ne? Nie, to je henta. Vypadá, to je konzerva. A tvůj, tu sú jablka. Pojďme na druhou stranu. Ja nejdem na to dotiaľ. Pojďte, Ríšo, ideme na druhú. Poj, Ríšu. Poj. Kámo, tuto budeš musieť robiť parkour. Tuto sa dá prežívať cez leto a cez zimu. Cez leto tedy, lebo môžeš tu ísť krátkými tričkami aj bosy. A cez zimu preto, lebo tu je niekedy ľad. Ale teraz sa to topí, takže nič. Kámo, jaké cenculíky. Tam jeden. Trenia si. Pekný. Kus. Čo je? Kámo, a túto dám presťovku. Že killer. Hej, poď sem, dívaj sa. Chcem dať do toho presťovku, že killer. Daj to tam. A tu je ďalší, dívaj sa. Dám killer. A tu je nejaká tráva obrastená. S tým cenculom, dívajte. Aha. Čujete? Nie sme horom, dívajte sa. A tuto dám presťovku. Počkaj, ty si fakt, ja som chcel dať presťovku. Tak dám presťovku do tohoto. Ktorý si tu po mne hodil? Ja? Kto z vás? Ja, keď vidím pánu do kamery. No tak to by bol dobre, ale toto je môj killer. A teraz je Habuš, Baboš, Cencuľoš. Bopa. Pa. A kybel, úplne dobrý kybel, to si zoberieme. A kto by ho dočiahol? A ďalší killer. My tam máme všetko lopaty. Prečo ne? Čaká, len ho... Nie. Držte niekto tápe kameru. Daj mne. Nedaj. OK, držíte? Takže... Kúkajte sa na Michala. To je to jedno. Fuj, tam je špina. A teraz je 200 rýb. Fuj. Tu bol v tom. Poďme. Hauno. Poď, daj kameru. Ale kámo, kýblik sme našli. Máme táto. Hej. Prečo? To pri kýblik sme našli. 5 euro sme ušetrili, možno to. Viacej jak 5 euro. Jedno. Taký kýbel, čo to je Malta? S Maltou stojí tak 50 euro. Ja viem. Kýbel s Maltou, no. Vajsia. Takže... Kaj, Habuš, Babuš. Ukážu to na mňa. Habuš, Kybloš. Opa! Daj, kamerku, daj. Počkaj, ty zober kýbloš. Nie, ty zober kybel, ja natočam. Ja nejdem. Ríšo, Okay, bolo. hej, zober kybel, daj. Ja nezom... Ríšo, zober kybel. Daj ten. Pretože free kýblik, chápete? Veď Gigi. Počkaj si. Teraz si to... Máš mokrú kameru. To nič. Nechytraj to. Poj, ideme, zoberte ho. Ja dohodujem to teraz. Nie, zoberiem to. Teraz tu robte parkoury.
Prečo? Tam bahno. Ja viem. Ten kyblík proste, že menej kyblík, to sa oplatilo si mi. To si vakol hlavu. A guma, tu je guma. Tu je klacek, poleno a kameň a znité jablka. A znité jablka. On si tak prešiel hlavu. A konzerva je tu, to je gol, tak konzerva. Ja si pamätám, minulé tu bola mačka. Pamätáš? Áno, ja si pamätám. Ona to tu mala očekované, ona nás viedla. Je. Jaj. Že nemám nič. Ale že proste do týchto drotov by som nechcel naraziť. Ale pekný výhľad, dívajte sa. Pekný výhľad. Malnica, kupa, Že? tam je jedno. Ja si to odfotím ešte vo videu. To pekný výhľad. A to dáš aj na YouTube? Okej. Tú fotku? Ne. To zabaria. A dajte please odber. Taký to videli. Ešte Prečo? 20 minút. Do koľko máme minút? 11. Tak ešte dlhšie. Do 20 dajde. Okej. Máš 40%, okej, to mi dá. Á, to čo si urobil? To som sa nadýchol. Prečo všetci si sebou? Ja viem, že ja som to kreslil. A mne to bolo kedy. Kamo 6-7 typci. A proste potok. Idem sa pozrieť na tú priehradu. Ešte tuto musíme dať sú. Parkour cez potok. Tuto dáme sú. Napíšte do komentárov, či Messi alebo Ronaldo. Kamo to budeme mať toľko komentárov. A ten krpatý gól je hnusný. Čo? Že ten krpatý gól je hnusný. A nie. Akože ja viem, že je krpatý Messi. Čo už, nebudem sa nikomu nasmievať. Káži, ja to idem ešte vypláchnuť. Áno. Není žiadny debil. Ľudia sú bolti. Nie si debilný. Vieš, on nemá mozog, on je bez mozog. A ono nám to kleslo. Celý čas sa nám tá prehrada. To bolo vychovať. Tak poďme tu ešte niečo dorobiť. To rozbíjať. Fakt, kyblík nájdeme, to donesme. Tátový, čo ne? Do ďalne sa mu to hodí. Ne? No, ideme. Musíte počúvať, že rozhovoriť Gigi. Tuto má rukavice úplne premočené. Na čo by si ich obliekol? Čo? Kde je klzisko vlastne? Jaj, chodíš do pola? Ja som myslel, že nám Tam mám very nice. No, Hlina. Čo? Dostal som zákaz na chvíľku na Play Store a teraz ho môžem. Prečo? Lebo som sám doma. Zahráme si večer. Čo? Ničo, vedia si čo? Možno vám ukážem aj moju fotku. Ja som si musel strelnúť Lostrelitos, čo mi dávali 5 miliónov za sekundu. Bro, lebo som rebiertoval. Nerobte si toto. A môj spolužiak mi chce dať teraz pod hotspota. Ricky! Nechaj to tak, poďme skúmať. What the fuck? Ne, ono sa to zničilo. Zrazu iba kopnila všetko.
Poďme skúmať A proste všetko tu zrazu išlo. Tak ideme skúmať potok. Ale ne. Noc to zničilo 2 hodiny pred. Skús tam skočiť, či? No tu už je to hlbokšie, to nie. To poďme parkour, musíme. Parkour, lebo neviem, kde je to. Tam vidíš takú čiarku. Hej, ja som doskočil dlhšie než ty. OK, dobro. Ale ja mám kameru, kam keby mi to kvicne do potoka. Tak poviem svoje posledné slovo a táto, že uí, tacka letí. Ale nie, nedám mi Ja tacku. som tu behával. Čo? Ja som tu tady. Ja som tu dal takú kartičku fejkovú. Niekomu to tu padlo. Koho? Neviem, niekomu to tu padlo. A... Futbalistu? No. Chiesa. Dorči, ja som spreborujem. Ja tak ja to nemám.